Teraz vám zase ukážem, že Renault Kangoo je naozaj pracovník do všetkého terénu. Pozrite sa, čo má pred sebou, hej. Rozplatenú cestu, jak na stavbe. A auto úplne bez problémov. V obrovských kolajách platových. Auto bez problémov ten terén vykrýva. Sme vlastne v Taliansku. Tuto vidíte tie kolaje, áno. Toto auto je naozaj aj na normálnu cestu, ale môžete tomu autu veriť aj v drsnejšom teréne, aj v stavebnom teréne, lebo jazdím s tým niekedy po stavbách. Takže toto auto je naozaj na všetky situácie. Tak budem vám ďalej natáčať takéto videá, aby ste videli realitu, ne marketingové blbosti. Takže zatiaľ sa majte a ďalej budem natáčať a pridávať vlastne videá.